Núdzová pomoc. Na Slovensku sa s ňou denne stretáva nespočetné množstvo detí. Bez jedla, bez prístrešia, bez podpory. Každý týždeň množstvo rodín bojuje s ťažkosťami, ktoré v nich potláčajú nádej. A každé dieťa z týchto rodín sa niekde za zatvorenými dverami pýta: kde je pomoc pre mňa? Toto je príbeh Samka. Jeho svet nie je plný radosti. Je plný neistoty a smútenia. Doma ho nečaká náruč, ktorá by ho objala. Čakajú na ňo prázdne taniere, chladné steny a pocit osamelosti, ktorý je ťažké opísať. Samko sa naučil skrývať svoj strach. Vie, že keď mlčí, bolí to menej. Ale ticho neznamená, že jeho trápenie zmizne. Budujme spoločne dom bezpečia. Miesto, kde deti ako Samko nájdu potravinovú pomoc, podporu pri hľadaní bývania, školské a výchovné poradenstvo a komplexnú pomoc pre rodinu. Miesto, kde sa smiech a láska znovu stanú súčasťou ich života. Každé dieťa si zaslúži mať niekoho, komu na ňom záleží. Každé dieťa si zaslúži vedieť, že je dôležité. Každé dieťa si zaslúži cítiť, že je milované. Pridajte sa k nám a pomôžte nám zmeniť budúcnosť detí, ako je Samko. Spoločne vytvoríme priestor, kde sa zúfalstvo a smútok mení na radosť a nádej. Podporte zbierku na transparentnom účte. Pomôžte meniť životy a osudy týraných detí. Pomôžte nám budovať dom bezpečia. Ostrov pomoci. Miesto, kde sa rodí budúcnosť a vznikajú sny.